Ahojte, tu je Ema. Hlásim sa opäť z ciest. Na návštevách permakultúrnych projektov zbožňujem najviac rozmanitosť, ktorú v sebe každý jeden z nich nesie. Ako by boli otlačkami duše ľudí, ktorí na nich žijú a postupne ich tvoria. Svoje záhrady a krajinu tvarujú svojimi rukami v spolupráci s prírodou. Dobre, počká a potom, že odvážne otázky a podľa tej stránke, aby ste si to trošku všímali, že kde, asi kde, čo je a prečo to tak je. Ja si budem ulietať, akože dizajner, akože ja sám rád o sebe hovorím, že taká krajinotvorba, že robím akože veci, ale tak, jak sa mne nepáčia. Ja som sa snažil nejak inšpirovať aj permakultúrou, ale v mnohých veciach akože aj by som chcel mulčovať, aj to chcem stále zamulčovať a potom už neskoro chcem mať kožičku a ocino vedel, že chcem mať zajatov. To som akože vám myslel, tak akože... To má nejaký kvitne, ale mesiac, alebo koľko kvitne, ale to sú obrovské kvety. Ty by si nemohol nosiť tento. No toto dosť zvládne aj na zemi. Niektoré projekty, ktoré navštevujem, sú veľmi upravené a niektoré skôr pripomínajú džunglu. Každý z nich je iný, no všetkých predsa len niečo spája. Láska a rešpekt tých obyvateľov, vychádzajúcich z permakultúrneho dizajnu, ktorý využíva vlastnosti prírodných ekosystémov, v prepojení s inovatívnymi technológiami, ak je to potrebné, osvedčenými zručnosťami a technikami. Práve vďaka permakultúrnemu dizajnu dokážeme vytvoriť harmonický systém domu a pozemkov, ktorý má potenciál dynamicky sa prispôsobiť zmenám prostredia a efektívne využiť jeho danosti. Preto toľká rozmanitosť. Každý pozemok potrebuje osobitý prístup, aby vzniklo krásne a zdravé prostredie, ktoré prinesie človeku a všetkým živým tvorom bezpečie a hojnosť. Marek, ktorého záhradu som navštívila, síce býva sám, no na svoj pozemok sám rozhodne nie. K starostlivosti o pozemok využíva zvieratá. O tvarovanie sa starajú prasatá, veľkú časť má na starosti stádo kôz a okrem toho tu žijú ešte sliepky, kačice a bezpečie všetkých obyvateľov má na starosti pes. Okrem zvierat tu však človek nájde i krásnu záhradu plnú chutného ovocia a zeleniny. Jednoducho Marekov pozemok je plný života, ktorý je vidieť a počuť z každej strany. Veď sami počujete. Dobre cez pol kila odíde z tej váhy. Je to v takom obale plesňam a nadmernému vyparovaniu. A toto je vlastne už ošúpané. Takže...